OK, takže ahoj. Ja som Miskvala a ja vás vítam nového videa a je to z Oddcraftu. Oddcraft je server, ktorý je pre youtuberov. Je tu na whitelist, takže sa tu na nej dostanete. Majiteľ ime Semigames a jeho kanál máte v popisku videa. V popisku videa máte taktiež aj Dinmapu a je to server na 1.8. Môžem vám ukázať spávan, ak chcete. Dajte to von. Vítajte na Oddcrafte, tu je zohnam hráčov, je nás tu celkom dosť. Tu nám máte hráčov, ak chcete, tak si to stopnite. Tu na ďalší, tie si to môžete stopnúť. A tu nás sú ďalší a tie si to môžete stopnúť. Ja tu ešte nesom, takže tak. Tu nás sú pravidlá, aby nebolo tu dané pravidlo, nereportoval na majiteľ, OK. Niekedy nenarovanie grifov a tak ďalej, proste tie základné pravidlá servera. Tu nám máme nether, ukážem, ešte je to riešené podané nether portálmi. Tu je vývoz ričí, tu proste máte koľko testu a tu na dole tam je normálny nether, to vám tam ani nejdem, pretože mám tu nastavený zombíci. Idem home a môžete vidieť, že mám nejaké veci, ale to z toho dôvodu, že som ešte netočil. Mám tu trošku dlhšie a hrám to ešte tak 340 za môj starý nick, takže prepáčte na to. Tu mám nejaké farmičky, ďalšie, tu má byť moja uvídacia plocha. Ale zabudol som nevadí. Si to popám a je to len taký uvítací diel a ja sa s vami lúčim a zatiaľ čusák.